Pán hlavný. Pán hlavný. Čo chceš? Ale prestaňte tu na mňa kričať a ochutnajte tú polievku. A čo, nie je dosť dobrá? Ochutnajte ju. Varí nie je dosť slaná? Ochutnajte ju. Varí azda nie je dosť teplá? Len ju ochutnaj. No dobre, ty debil, ale ako keď nemáš lyžičku? Aha,